Dneska sa šíria po internetoch rôzne tipy, rady o tom, ako začať behať, ako správne behať. Nenaleť na strašne veľa premudrelých expertov, bežcov, trénerov, ktorí si myslia, že vedia všetko správne a treba všetkým teraz radiť. Za mňa najdôležitejší tip pre beh je technika behu. Technika je základ, preto sa nauč správne behať technicky. Kámo, rýchlo. Toto je moja Z2. Dneska fajných 4,9. Peťka. Trénovanie, technika behu, či už správne bežať alebo nesprávne, to je jedna vec, ale na druhú stranu netreba zbytočne poučovať druhých ľudí ako tabar henten, že beží úplne na hej? Bežecká abeceda je základ v technike. Bez nej to jednoducho nejde. Čau, ja lenže akú počúvaš hudbu? Hej, naozaj, trénujem na maratón. Aha, OK. Pohodičkový, fajný bežík dneska, nie? Pomalé tempo, easy peasy. Premerka čo? 4,20, kokos, jak nič. Okysličenie, kámo. 735. VO2 max, 93 a hop, už 4. Kámo, každý deň lepšie a lepšie. Čo? Pulzy? No však pomalý beh, jasné, že sledujem pulzy, nie? Však nízka by som mal. Čo ty musíš mať, kámo, v tomto tempe 1000. Ja? Čo, však 17, nie? Ďalšia rada, ako správne behať, je nebyť premotivovaný, čiže netrénuj príliš veľa. Niekedy je menej, viac. Napríklad ja dneska, čo idem, 8 tréning, ale len také supermaxové hyperintervaly, 17 krát 3000 hektometrov ceca, ale čo, 2,30 tempo, ale nemusíš mať, teda nemáš možno natrénovať to, čo ja, preto nemusíš trénovať 8 pás denne, hej, ale tak 2 napríklad, akedy stačí, čiže nebyť premotivovaný, fakt menej je takedy viac, pamätaj. Pamätaj, rozcvička je pre začiatočníkov. A 80 km teraz, fajne. Včera 79, dneska 80, stále treba navyšovať, zajtra 81. Buď držať tempo, alebo držať rovnakú vzdialenosť, zvyšovať tempo. Furt hore, nič iné. Let's go. Hopa. Zabudol som vypnúť hodinky, no tak čo, 135. Tam celkom sedí, to je dobré. Čiže kvôli videu som sedel cez celé mesto. Všetko je to o tvrdej práce, motivácii. Ak chceš dosiahnuť svoj cieľ, musíš na sebe makať. Dneska hotovo, 10 km, aj keď sa človeku nechce. Tak ako včera, tak ako zajtra, rovnako aj dnes. Práca musí byť odrobená. Ten progres, tvrdá práca, ťažké tréningy, dlho, do noci, skoro ráno, to všetko tvorí tú cestu, ktorú si musíš užiť, aby si došiel k svojmu cieľu. O tom je trénovanie. Let's go, stále lepší. Kadencia je rovnako dôležitá, treba mať 220 a viac. Stále doplňanie sacharidov, energie, cukrov je veľmi dôležité. Krásne, tenká podrážka, fajný drop. Presne, správny výber topánky rozhoduje o tom, či je športovec dobrý alebo nie. Čiže tá výkonnosť veľmi závisia na topánkach, preto si treba dobre vybrať správnu obuv. Veľká únava, horúčava, vysoké pulzy, zadýchanie alebo dlhé behy, to všetko môže vplývať na riziko odpadnutia alebo zlyhania. Ak ale budeš non-stop piť, nikdy nebudeš dehydratovaný. OK, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber, napíš do komentára, ak poznáš niektorú z podobných situácií a let's go. Kokos, toto rozprávať je totálne strašné, keď ide okolo teba niekto a počúva, ako ideš takéto počúvny. Bože, to je čistý cringe toto.